Saniga, ja som zdravím vás pri mojej Gifko súťaži, takže hej, Gifko súťaž, nie je to fake, je to odo mňa. A prečo robím túto Gifko súťaž? Lebo dneska som zistil, keď som si kupoval aj ja Minecraft, takže mám na SMS-ke ešte nejaké kredity, za ktoré mi vyjde presne Minecraft. Kľúč od Minecraftu, takže preto som spravil túto hru. Takže pravidlá sú: daj like na toto video, daj odber na www.youtube.com/activateplay, takže na môj kanál, napíš do komentáru chcem Minecraft od Activa, bez toho smajlika, nemusíš. A toto už nie je také pravidlo, ale sleduj, či vyhráš. Súťaž bude trvať 2 týždne, takže prajem ti veľa šťastia, good luck a čau.